Prečo vlastne tej Petre stále pomáhaš? Nemá ona náhodou frajera? Ten chlap mi je podozrivý. A vraj Mareček si s ním rozumie. Takže sa bojíš, že Mareček jedného dňa bude mať radšej Braňa ako teba? Stalo sa niečo veľmi, veľmi zlé a váš ocko vám povie čo. Môj otec, teda už to nie je môj otec, ma veľmi sklamal. Kuba, má teraz vážny problém. A ako ti môžeme pomôcť? Budem tu u vás bývať. Oteckovia, už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.